Lebo ty si teraz popisoval viac menej tvoju históriu, Áno. To, ako sa ty naučil a že čo si z toho Skyro berie? No v zásade, bereme si to, že 80% času je vlastne to prax. Prax, že to znamená, že jo. budeš používať tie veci, či už sa budeš učiť slovička, či už budeš rozprávať, alebo budeš nejaký text tvoriť, tak to nebudeš robiť spôsobom, že tu máš najprv teóriu a potom, ale presne naopak, dostaneš nejaké usmernenie, ale že urob to aj, urob to aj s chybami, ale rob to, hej? Rob to, rob to často, rob to intenzívne, rob to každý deň alebo proste rob to ako veľmi často vieš. U, uh, halo, halo, ja som Jablko, no, tak mi hovoria. Programujem, učím ľudí programovať a so mnou tu je Gríši, ktorý ovláda myslím, že 6 jazykov a z toho ani jeden není programovací. Čau Gríši. Čau <laughs> a budeme na tému jazykov budeme pokračovať. Toto je náš podcast Moderná škola, kde sa vo všeobecnosti bavíme o vzdelávaní, ale taktiež sa bavíme v konkrétnosti o novovznikajúcej strednej škole Skyro, zameranej na technológie. Um, Gríši, my už sme si tu zobrali, prebrali zo pár, že takto učia ostatné školy a takto bude učiť Skyro. A zoberme tento, zamerajme tento hľadáčik na angličtinu tento raz, že čo bude, čím bude vynimočná angličtina na e, škole Skyro, ktorá mimochodom tá škola sa blíži. Áno, blíži sa to veľmi rýchlo. nastavte si, no, porozprávajú o angličtine. Jo, tak čaute všetci, tak e, rade ja si rovno poviem na začiatku a týmto zdravím ľudí, z organizácie Best English, lebo to, čo dneska vlastne poviem, tak drvá väčšina je z vlastnej praxe, keď ja môžem asi povedať ten príbeh, že síce tých jazykov ovládam pomerne veľa, ale o veľa som sa nezaslúžil, lebo prirodzene som akože putoval po svete a tie jazyky som sa naučil nechcene. Takže hmm. a jediný jazyk, ktorý som sa naučil, že nejak chcene, bola angličtina. Uhum. A najprv som sa ju učil len tak skrátke, aby ľudia vedeli, že, že na, akože aj pred základnou školou, počas základnej, počas strednej, už počas vysokej ne. A dokonca som mal veľa rôznych uh, je, privátnych učiteľov, holkov aj z Oxfordu a takto. A aj napriek tomu som proste tú angličtinu nevedel poriadne. A jedného dňa som bol na jednom akože business sessione v Bulharsku s bývalým prezidentom Kiskom, kde mi v lietadle oznámili, že budem prezentovať pred prezidentmi a vlastne nejakými ľuďmi z rôznych medzirálnych organizácií ako NATO a tak. A to som mal, tak, takú hambu som si urobil proste s mojou otrasnou anglištinou. Je keď som prišiel. To bola no? Traumatizujúca udalosť pre teba. No. Lebo už si to spomínal tento. Ano, príle, ale ano, držíš ano. si to v svojom srdci, nosíš ano. tento že... Ale vďaka tej traume, lebo ja som človek, ktorý proste, keď niekde zlíha, tak proste najprv som na na seba a potom si hovorím, že tak toto už nechcem zažiť. Hm. Ale to ma donutilo vlastne hľadať akože rôzne iné formy a hovoril som si, že no tak akože nemôže neexistovať nejaká forma, ktorá funguje, hej, že akože že niekto ťa naučí. A tej som natrafil na ten Best English a to bola vlastne metóda, ktorú oni tiež nemajú vymyslenú, to majú tiež prevzaté z rôznych akože nejakej organizácie globálnej, ja ju ani presne neviem. A fakticky za rok a dva mesiace som sa naučil akože na tú kvázi najvyššiu úroveň angličtiny, ktorú som ako identifikoval pre seba, že je Nie, ale predtým, predtým si mal pokusy teda naučiť sa, ktoré boli zlyhané. Áno, veľa pokusov, bolo strašne veľa. Mám, ale vieš čo je funny, že napriek tým pokusom som chodil aj na rôzne také, že Canadian Bilingual Institute, neviem čo, proste Oxford School, bla bla bla. A mám certifikáty, kde mám napísané, že C1, <laughs> C2, neviem čo. A keď som došiel do to best English a urobil som si test, tak aby ľudia vedeli. Tak ja neviem, či som nebol nejaký, že B1 proste, že úplne, že beginner proste, hej. Ale, ale mal som na certifikátoch, že som, ne, že proste, advance proste, C1. Hey no. Potom ľudia sa mňa pýtajú, že prečo nedávam veľkú váhu certifikátom. No, takže ja som to vlastne akože nejako dal. Avšak aj z maturity všetko mám proste, no že jedničky a takto. Ale ne, fakticky som nerozumel. No, a, no. Na, teda, a už prejdem k pointe, že vlastne a to bol ten moment, že zistil som, že vlastne ten spôsob, ktorý sa na tých školách dneska učia, a úplne drvivo prevlada, nielen na školách, ale aj na tých súkromných firmách, kde som platil veľké peniaze u súkromných učiteľov, že je to vlastne na nič. A že ja som sa 10 rokov učil angličtinu, ale vlastne v skutočnosti som nič poriadne s tým nevedel robiť a teraz, tu Hej. som došel a za rok som vedel viac ako za tých 10 rokov a už normálne som chodil na konferencii kde som prezentoval po anglicky za rok nice. Hej. Hej. No. Do... Ja, ti, ja ti za chvíľku dám priestor Hej. porozprávať, že čím to best english bol naozaj také best a taktiež, že čo si a... z toho berete do skype na... oni nám no? neplatia <laughs> akože teraz robíme reklamu ale že, ako, že je to for free naozaj je to real, <laughs> je to real deal. ale mohol by som si vypýtať a... ne? No, a, tek, ale tak tiež nemusíš mať, vďačíš áno, áno, áno. Takže ja, ja iba poviem takú, takú extrémne rýchlu súku, že keď mňa sa ľudia pýtajú, že keď sa chcú naučiť programovať, že čo je ten číslo jedna najdôležitejší skill, čo by programátor alebo človek, ktorý sa učí, mal mať. A ja vždy poviem angličtina. <laughs> žiadne, žiadne matematiky, žiadne nejaké logické... Ro... Angličtina lebo dokonca, lebo to ti neskutočne pomôže, či už kvôli tomu, že polovica funkcií, čo budeš písať, sú anglické slová a vety, milión informácií, ktorým sa dostaneš vďaka anglištine, ale keby aj e, odskočíš preč od programovania, zostane ti v hlave angličtina, ktorú použiješ do života. Čiže to je e, najlepší skill, ktorý mať. Gríši porozpráva je, prečo je best English best a čo bude Skyro robiť s angličtinou. Hej, no tak v podstate čo... Ja, teraz, že už je to pár rokov, čo som potom best English a samozrejme ten Skyro, vlastne tú časť za angličtiny som trošku konzultoval aj s nimi, ale aj s ďalšími ľuďmi, ľuďmi napríklad poligotmi a takýmito ľuďmi, ktorí vedia 10-15 jazykov. Takže my sme tiež urobili trošku vlastnú variáciu, toho, keby toho, toho, tej angličtiny, ale fakticky... Čo sme urobili, je, sme prevzali tie princípy z iných typov vzdelávania a to sme mali teraz rôzne akože sessiony, teraz myslím podcasty, kde sme vysvetlovali. Zase do toho jazyku sme dali to isté, čo vlastne sa učí a spôsoby, ktorým sa učíme aj iné veci. Čiže uh, že tam jak keby začína to hlavne tým, že veľa, uh, je úplne niečo iné, keď učíš jazyk, ktorý nevieš, že vôbec že nevieš, hej, že alebo keď učíš proste jazyk, že už nejaký ovládaš a ideš sa naučiť cudzí jazyk. Že to sú dve keby úrovne, že, že väčšina ľudí, a tam začína ten, tá, ten, by, to, to, to nepochopenie, ako učiť jazyk, že učí spôsobom, ako keby si sa učil prvý svoj jazyk. Že úplne, mm. že prvý. Čiže napríklad vieš, že nutia ťa opakovať slovíčka, proste neviem čo, tuto vyslovovať nejaké písme, napísať ich. A tam nastáva keby zlom. Čiže už len to, že ako k tomu pristúpiš, že je to ten rozdiel, že my sa na to pozeráme tak, že ty už nejaký jazyk vieš, lebo asi by si na strednej nebol, to by si bol ako negramotný, keby si nevedel. A tým, tým akože tým doslova myslíš doslova slovensky. Áno áno. Hey? áno, áno. Svoj materinský jazyk, áno. Či tam je najväčší rozdiel, že väčšina tých metód, ktoré sa dneska používa na školách, je, že ako keby si sa išiel učiť materinský jazyk a nie no, ja, som skôr, jazyk. ja som bol skôr naštvaný na škole vždy z toho, že ja som mal dojem, že ono to učí ďalších učiteľov jazykov. Ves, že, <laughs> že či už Slovenčina alebo Angliština, ale dajme tomu, že aj tá Slovenčina, ano. gramatika na, zo Slovenčiny, mám pocit, že toto je relevantné iba, keby ja chcem byť ďalší učiteľ Slovenčiny. <laughs> že ja už rozprávam tým jazykom. Hej, časti, časti áno, ale že je fakt, a sú na to výskumy a to sa dá debatovať, že napríklad... Boli, e, sú výskumy, kde napríklad ja keby zvolili tú metódu, že poď akože len rozprávaj, hej, že, a že napríklad nevedel si žiadny jazyk, to dieťa nevedelo žiadny jazyk, alebo bolo moc malé, hej, že, a teraz nemyslím, že nevedelo rozprávať vôbec, ale že už vedelo, ale napríklad nevedelo písať alebo čítať a takto, že samozrejme to úplne, že rozprávanie to sa učíš až úplne v malom veku, ale ja sa bavím o tom používaní jazyku praktického, myslím v tom zmysle, že vieš písať, čítať, Uh, porozumieš tomu aj zložitému textu, lebo už máš nejaký základ. No, ale vrátim sa k pointe, boli výskumy, kde vlastne urobili to, že nechali keby toho dospeláka, ktorý už má nejaké mentálne schopnosti, učiť sa ako malé diecko a nedopadlo to moc dobre. Hej? <laughs> že nedopadlo to tak, že, proste, že keď si s tým, tie písmenka s tým malým dieťaťom prechádzaš, že a on to nerobili, povedzme, uh, s tým dospelákom, že ten proste dospelák ne, nenaučil sa, hej. Čiže ono to má mhm. zmysel aj tá forma učenia, tak, tak, tak tá, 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 tá učiteľská, ale v určitom štádiu a určitom nastavení. Ale vrátim sa k pointe, že či toto je keby ten rozdiel, že my už len z pohľadu toho pristupujeme k tomu, že ty sa učíš druhý jazyk a tým pádom druhý jazyk sa musíš učiť iným spôsobom, hej, že a, a teraz nepoviem nič prevratné. A ten druhý jazyk v podstate sa učíš ro používaním toho jazyka, čo je opakom toho, čo sa na školách robí. A to je napríklad tým rozprávaním, hej? Alebo proste, že poviem príklad z toho Best Englishu, že mňa úplne dostalo, neviem ako ty, ale ja som mal také, že povedali nám slovíčka a teraz doma som sa ich biflil, že a opakoval som si a neviem čo. A vôbec mi to nešlo. A už som pri nejakom množstve slovičok prestal si pamätať. A keď som došiel do, toho, do tej jazykovky, tak tam mi povedal, že počúaj, že ty musíš doma, že že povedať 20 viet, s tým slovom, hoci akých, mm -hmm. ale musíte to dodávať zmysel, že tebe, hej? A že mm -hmm. a normálneže a napísaš si, hej? A už som si napísal 20 viet, že idem, ja neviem, povedzme, učím sa slovo, že kniha, že nejaké book, hej? Že čítal som túto knihu, táto kniha bola zaujímavá. A úplne sa mi vynárali proste spojenia s tým slovom a zrazu normálne na druhý deň som používal to slovo. A že to je príklad, akože, že, že, že ako učiť sa napríklad slova. Alebo, že ako sa učiť konverzovať. Hej, že väčšina čas napríklad ja na angličtine, čo som mal, neviem, či si pamätáš také tie Oxford hnusné knihy alebo Headway, proste, to bolo otrasné. Mm, áno. Ajme. To je jak keď čítaš to, že mama má emu a ty nie si ani Ajme. ema, ani mama, vieš. Tak to bol to isté, že ba čítaš tam proste nejakú knihu o tom, že že ktorá hovorí nejakých detskách, ktorí tam riešia nejaký pseudoproblém, ktorý absolútne ťa nezaujíma. Hej? Že, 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 čo to tam fiktívna nejaký príbeh. A ja napríklad som mal také, že som si vyťahol knihu že o Ríme, lebo mne sa páči ako mesto, a čítal som si o tom Ríme. A normálne som napísal esej o tom proste, že mm. o Ríme. Hej? A zrazu úplne si videl, že tu si nemal záujem, tu si mal záujem, Náročnosť bola rovnaká, tu si mal dobrý výsledok a tu si nemal dobrý výsledok. Ale mohol by som pokračovať, takže ale povieš, čo ťa zaujíma viac, že ktorým, ktorým smerom to poťahneme. No konkrétne, že Skyro čo, čo, čo robí Hej. a akým spôsobom, lebo ty si teraz popisoval viac menej tvoju históriu, Áno. to ako sa ty naučil a že čo si z toho Skyro berie. No v zásade bereme si to, že 80% času je vlastne to prax. Prax, že to znamená, že jo. budeš používať tie veci, či už sa budeš učiť slovička, či už budeš rozprávať, alebo budeš nejaký text tvoriť, tak to nebudeš robiť spôsobom, že tu máš najprv teóriu a potom, ale presne naopak, dostaneš nejaké usmernenie, ale že urob to aj, urob to aj s chybami. Ale rob to, hej? Rob to, rob to často, rob to intenzívne, rob to každý deň, alebo proste rob to ako veľmi často vieš a rob to spôsobom, ktorý teba najviac baví. Že ja ti môžem povedať 30 technik, ktoré si myslím, že sú dobré, ale ty si zober, že zober si film, pusti si to titulkami, zober si knižku, prečítaj si to. Čiže je to, to individuálne prispôsobenie vlastne tomu študentovi a to je vlastne to, na čo my stávame, že vlastne ti dáme sériu nástrojov, ukážeme ti, ako používať. Ale na konci dňa budeš, bude to o tom, že čo teba baví. Lebo to, čo ťa bude baviť, yeah. tak to budeš vlastne naozaj praktizovať a to je vlastne 80% vlastne toho výsledku. Že robiť to. Hey. Hey. No, ja, ja som pozeral filmy v angličtine s českými alebo slovenskými titulkami, potom som ich zmenil na anglické a potom som ich vypustil. Ako v priebehu ro rokov alebo čo. Ale tak a počas toho potom neskôr som sa snažil čítať knižky, ktoré ma zaujímali že bežne by som ich čítal v slovenčine češtine, tak teraz som ich čítal v angličtine. Napriek tomu, že som proste nerozumel polovici z tých slov, ale takýmto spôsobom som sa aj ja naučil. A ja som napríklad nie ten typ človeka, čo, že keď som čítal nejakú... Čítal som, kto chytá v žite napríklad mm -hmm. v angličtine. To sme myslím, že mali aj čítať v škole, na škole ako povinné čítanie. Ja som to čítal v angličtine, aj keď som nemusel. Ale ja som nie ten typ človeka, že niektorí sú takí, že si poznačia, že si vyznačia s výrazňovačom každé jedno slovo, ktorému nerozumajú a vyhľadávajú si ho. Ja som typ človeka, že ja preletím cestu vetu a nemám na to chuť si to dohľadávať a snažím sa pochopiť z kontextu, že čo to asi, asi plus-minus znamená. A toto, keď za, za, za svoj život zopakujem 150 krát, tak sa mi to zloží v hlave a už viem tú vetu povedať či to, toto bol akože môj štýl. A teraz, teraz si ty popísal jednu z tých techník, že to, má, to je normálne to konkrétna technika, že áno, že, ty, že my sme tiež v škole čítali spôsobom, že proste prečítal si a toto slovíčko si ešte nemal, tak poďme si povedať, čo znamená. Ale to je proste opak efektívneho učenia, lebo ty proste presne v prvom rade potrebuješ pochopiť kontext. Ani v slovenčine, aj keď vieš, že čo znamená nejaké slovo a niekto ho použije prvýkrát v živote, tak to, že ty vieš vysloviť foneticky to slovo, ešte neznamená, že máš aj porozumenie. A to je tá pointa, že ty si vlastne popísal teraz jednu z techník, ktorá ti efektívne pomáha mm -hmm. učiť sa. A áno, yeah, ty yeah. si dospel k tomu evolúciou, že si proste urobil x krokov a našiel si. Ale väčšina študentov sa nedostane ani k týmto evolúčným veciam. Väčšinou sa tam dostanú uh, tí ľudia, ktorí majú povedzme vysokú mieru motivácie, že pre niečo chcú tú angličtinu akože robiť. Lenže napríklad mňa... Napriek tomu, teda to ja sa nepovažujem za nejaký veľmi nejaký jednoduchého človeka, ale že nie som ani nejaký super inteligentný, som nemal žiadny dôvod, ako v tom mladom veku, aby som proste teraz za každú cenu sa učil tú angličtinu. Proste som robil domáce úlohy, odozdal som, mal som známku vybavené, hej. Takže, yeah. takže ty si mal som to programovanie, ale ja to idem cez ten môj príbeh, ale myslím si, že v tom príbehu, alebo aj v tvojom sa nájdú viacerí. A to je tá vlastne pointa, že my vlastne v tom keby celom komplexe tutorovaného samozdelávania len umožníme tým študentom mať kvázi tie lepšie nástroje a mať ich povedané, že počúvaj, najhorší spôsob učenia sa akéhokoľvek jazyka je prečítať text, počartnúť si 30 slov z na jednej strane a potom si ich ísť vyhľadať že to není učenie, to je antiúčenie, hej? Ale paradoxne toto všetci robia, hej? A potom majú prečartnutú počarknutú celú stranu a sú z toho prdeli, lebo vlastne namiesto robenia toho po chápania, porozumenia, robia hľadanie v slovniku, hej? Jej, no, ja si hypoteticky viem predstaviť, že možno existuje človek, na ktorého toto funguje, takýto, takáto forma, ale akože pre túto konverzáciu to je asi vedľajšie. Tam dôležité je, že bude to ponúkať e, každému, nech si nájde svoj vlastný spôsob, alebo budú predostreté spôsoby, že tak vyber si, ktorý tebe sedí a, a, a choť iným spôsobom. Ale keď si teda predstavíme, že máme, dajme to, zjednodušenie, máme 10 ľudí v jednej triede, e, 10 ľudí sa učí angličtinu, každý iným spôsobom. O tom potrebujeme nejak zistiť pravidelne asi, že či vôbec bola čo vedia. Áno. Jak sa bude robiť toto, keď každý sa učí úplne inak? Uh, to, že každý sa učí iným spôsobom, ešte neznamená, že nebudú momenty, kde sa budú učiť spolu. Napríklad príklad toho slovič slovička, hej, že ešte to nebol len o tom, že ja doma som uh, akože si dopísal vety, ale napríklad my sme mali takú session, že náš učiteľ bol náš tutor a... Uh, to je vlastne to isté, ako keby s labou v OpenLabe alebo proste akože v Skyros programovaní, že, že, my sme boli, že 15 len na trieda a že teraz predstav si, že jeden hrá vždy rolu učiteľa a druhý hrá vždy rolu študenta. A sme akože obidvaja v skutočnosti študenti. Že môjim cieľom bolo tebe povedať povedzme 10 vied s, s tým nejakým slovom, ktoré sa chcem naučiť. A tvoja úloha bola len jedna, že povedať mi jedným slovom, že či vyslovujem správne, alebo nesprávne mm -hmm. výslovnosť, alebo či som povedal vetu úplne nezmyselne, že nedáva zmysel, jo. alebo jo. E, má nejaký zmysel. Ale nebolo tvojim celom, aby si ma opravoval, ale iba upozornil, že niečo je zle. A, mm -hmm. a ja som musel nájsť sám tú chybu. Že proste, keď som povedal, že, že som mm -hmm. vyslovil slovo, že nesprávne, tak ja som ti musel hovoriť tú vetu s tým slovom toľkokrát, kým by si mi povedal, že áno, teraz už je to správne. Hej, a tým pádom som sa naučil vlastne vyslovovať to slovo správnym spôsobom. V podstate je to mikrokalibrovanie, príklad toho slova. Mm. Hej, keď, keď sme napríklad rozvíjali konverzáciu, tak to nebolo, že ja teraz som si pozeral nejaké veci, ale že povedala sa, že, že vy ste, že opäť, že, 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 že sme sa do dvojíc a naša, naša úloha bola, že ja teraz 15 minút alebo 5 minút rozprávam ja, 5 minúty a povedali sme si tému, že ja ti budem rozprávať o tom, že neviem, ako budujeme vzdelávacie projekty a ty mi budeš rozprávať o svojej. A že mojou úlohou bolo, že počúvať ťa a pýtať sa tá, akože zaujímať sa o tú tvoju tému. Čiže už to bolo postavené na tej vnútornej motivácii, že vlastne ja som ti rozprával o veciach, ktoré ma zaujímajú, čiže som hľadal tie slova, rozmýšľal nad tým. Ale ešte ti budem trošku oponovať to, čo si povedal, že to počiarkovanie, že to funguje, to v skutočnosti nefunguje, to není, že moja teória, že málo komu to naozaj efektívne funguje, že keď si zoberieš napríklad prechod medzi strednou a vysokou školou, tak neviem, však ty si tiež bol na vysokej škole, mm -hmm. ja tiež a ja si pamätám takú vec, že to, čo som sa učil na strednej škole, tak to bolo keby, že jeden seminár na vysokej sa rovnal celoročnému učeniu pomaly akože na tej strednej. Aspoň u mňa to tak bolo, no, že ten rozsah... No, dajme tomu, no. Možno menej viac, ale že... A tam som narazil, že to moje počiarkovanie, a že nefunguje... Ne, nestíhaš. nestíhaš. lebo ty si si počiarkol <tým> na 200 stranách 3000 vecí a to je normálne sú vedecké štúdie, že, že... to, že ty si prač, napríklad na jednej A4 počiarkne, že 30 vecí, to znamená, že nemáš schopnosť rozlišovať, čo je dôležité a čo menej. A preto, aké by tí študenti hmm. zapadnú do toho, že, že my hovoria, že mám veľa učiva, ale tvoj mozog nefunguje, že štrukturovanie, on funguje jak také paprsky, že ty máš uh, asociácie, že vieš, že ja neviem nejakú informáciu a spojíš si s druhou, treťou, štvrtou a vytvorí sa ti vlastne kontext. A to je to, že, že, že áno, že ten spôsob vzdelávania, tá metóda je funkčná, ale iba v tým prípade, ak vieš rozhodnať, čo je dôležité a čo nie. A ja si pamätám moje... Najpostivejšie spolužiačky, ktoré prečarkovali farbičky, to bolo krásna malba, akože že farieb a suhier. Ale tam si nemal šancu, ako ja. zistiť, že čo je podstatné. Ja som na tým tiež tak rozmýšľal, keď som to videl, lebo niektorí ľudia majú, majú ten zošit, taký hrubo, hrubo hrubočizný a máš tam strany a sú, že polovica strán je fialových, polovica je žltých, ale takmer každá jedna veta je počiatnutá. A papieriky z toho trčia Áno. a je to farebne. A je to že vážo, dobre umelecké dielo, ale nastane moment, kedy rozmýšľaš, že aký význam má to počerkovanie, keď každá jedna veta je počerknutá. A to je absencia a najlepšie to majú akože proste presne také povolania ako medici, právnici, kde proste máš to kvantum, akože že nedáš sa, nemôže, nevymotáš sa, vieš, že v medicíne, že kreativitou, ani v práve s kreativitou sa nevymotáš vás, lebo máš zákon daný, má to 300 strán. Ale toto, táto metóda, keď niekto takto k tomu pristupuje, absencia schopnosti rozoznať, čo je naozaj kľúčová informácia, ktorá ťa vie doviesť k tým ostatným. Takže Mm, a, a to je to, že toto by ťa mali naučiť, že pred tou vysokou školou, na tej strednej, povedzme ešte dokonca na tej základnej. A keď ťa to nikto nenaučí, tak je táto metóda na strednej, na vysokej škole napríklad, je cesta do pekla. Lebo na konci dňa, čo sa stalo, ja som si urobil vicúc, z 300 strán som si urobil 20 a tých som sa naučil. A to bolo vlastne tá Aj, pointa. No, ja, som, ja som chodil na gymnázium. ktoré ťa má pripraviť na vysokú školu a oni to zobrali tak, že o, oh, že vás už teraz budeme zasypávať tými informáciami. <laughs> Čiže žiadne kritické rozmýšľanie, ale to bolo, že, že u mňa ten prechod asi nebol až tak, tak brutálny možno na tú vysokú školu, lebo my sme to mali nonstop. Hej. Že tu máte nekonečné informácie, hrajte sa s nimi. <laughs> Okej, okay, dobre. Hej, moje šťastie bolo... Vôbec sa s nimi nehrajte, naučte sa ich náspameť. Tak to bolo. Áno, áno, áno. Moje šťastie napríklad bolo, že ja som mal tie dva svety naraz, ale preto to akože bol trošku aj šok, lebo ja som chodil na bulharskú školu a tam som presne skôr používal tie metódy, ktoré ja tu popisujem, lebo tamto sa riadilo podľa bulharských pravidel. Neviem, prečo Bulhári boli vtedy takí inovatívni, to fakt netuším. Ale napríklad mm. na slovenčine ja som mal za celý rok že desiatich autorov, ale ako už som to tu aj viackrát spomínal, ja som ku každému ti vedel, akože o jeho tvorbe povedať, akože veľmi veľa, ale nie faktograficky, ale tak princípom, že a prečo tak robil, a čo a že aké myšlienky mal, čo si myslím, že kam sa rozvíjal tou svojou tvorbou a mal som o tom napísaných 30 esejí. A to je napríklad e, príklad toho aj porozumenia toho jazyka, že vrátim sa k tej angličtine. Napríklad mne, mne nikdy nedoplo jedna vec, čo keď mi tam povedali, a že wow, že že ako rýchlo ja viem rozprávať, tak rýchlo budem vedieť aj rozumieť tej druhej strane. Že ja ak budem rozprávať, že pomaly, a teraz nehovorím, nezlaknite sa tých, ktorí rozprávajú pomaly, ale že ak nebudem mať plynulé rozprávanie, tak nebude mať ani plynulé chápanie. A normálne som to tak videl, že v tých konverzáciách, že ak sa mi zrychlovala schopnosť rozprávať plynulo, aj keď s chybami, ale zrychlovala, tak keď som si pustil film a bolo to tam rozprávané, tak ja som to absorboval v sebe. Až tak dokonca, že som odchádzal z toho kurzu niekedy a keď mi volala manželka, tak som jej odpovedal v angličtine, až potom som si uvedomil, mm. že som v tom v mindsete, akože v bubline, <laughs> ja hej. Som dostal do tranzu. To ale, ale toto to, akože ten best English len príklad že tieto metódy sú vlastne akože tie funkčné ktoré proste používaš keby na cudzí jazyk a mohol by si tam dosadiť nemčinu, taliančinu, španielčinu čokoľvek, hej jo, proste, alebo fungovalo by ti to hej, že jednoducho right. ako potrebuješ tamto učiteľa, ale ne v podobe toho, kto ti tu diktuje tie slovíčka a takéto veci ale kto ti pomáha, aby ten, si sa naučil učiť v podstate oni nás učili učiť sa, hej mm -hmm. Jo, yes. no, o, tom to, o tom to má byť o, o tom má byť škola uh, v mnohých ohľadoch máš nejaké také, čo ja viem, že body, kde sa bojíš o to že, a, že toto sú miesta, kde by to mohlo zlyhať. alebo mm -hmm. ako to vidíš pri tej angličtine vôbec lebo to tým, že ja som to ja osobne som to intenzívne prešiel a videl som veľa skupín, lebo ja som to fakt naložil tak, že, že non-stop 1,5 roka som bol a videl som tam mnohé ľudí prichádzať, že ktorí a niekto, dokonca som si niektoré ročníky zopakoval, jeden alebo dva, lebo som cítil, že som to nedal dobre. A že videl som, že ľudí, ktorí prišli, že nevedeli skoro nič alebo boli na tom o dosť horšie a potom brutálne progresovali. Veľ, že, že bola tam skladba všetkých rôznych ľudí, takže ja nemám akože pochybnosti o tom. A v podstate aj my sme napríklad takú vec urobili vo firme alebo máme akože ambíciu ísť do, do zahraničia, že my sme poslali našich ľudí na tie kurzy ešte dokonca, že a tam ja to vidím na tých ľuďoch, že ja neviem, keď píšu mail proste v angličtine, že, že skok proste, hej, že čiže mm. ja Aj. toto, a toto nie sú veci, ktoré by sme vymysleli my, vie? že čiže ja tam nemám vôbec obavy, plus ako to, ako celá tá vzdelávanie, keby by som povedal študent-centricky nastavené, že riešime tvoju potrebu, tak ja nemám obavy pri tej angličtine, lebo to je hotová vec, stokrát vyskúšaná, akurát není dostupná na našich školách, žiaľ Bohu. Hej, ale, Griši? No. bude dostupná na našich školách, A možno zopakuj ešte, že kedy? No, ja verím stále, že to bude ročník 23-24 september, čiže bude sa dať prihlasovať, no vlastne čoskoro, ešte oficiálne nie sme založení, lebo čakám na papiere uh, z ministerstva, keďže ak niekto sleduje situáciu na Slovensku s tými ministrami, je to dneska šeliaké, takže mm -hmm. ešte čakáme. Ale verím, že skoro dáme vedieť, že máme papiere a poďte sa oficiálne k nám prihlasovať. Jo, a dovtedy, keby niekto má otázky ohľadom, či už tej školy ako také, alebo angličtiny, alebo našich pohľadov na vzdelávanie, kam nám ich Gryši môže posielať? Moderná škola zavinač Skyro.ai Moderná škola zavinač Skyro. AI. E, samozrejme, komentáre pod YouTube alebo Facebook, kamkoľvek zazdeláme toto, toto video. E, čo sa týka, ako som spomínal, že som začal, začínal čítať knižky v angličtine, tak, tak pozri, pozrite sa na moje tričko. <laughs> Je tu jeden autor, ktorého veľmi silno odporúčam. Toto je pre ľudí, ktorí napríklad počúvajú nejakú Spotify verziu. Skočte na YouTube. Dostanete bonusový tzv. content. Napríklad tento nápis na mojom tričku. Medzičasom máme tu ešte nejaké ďalšie predmety, ktoré sa budú vyučovať. Dokonca prídu aj nejaké predmety, ktoré že vôbec neexistujú na bežných školách. Takže máme, máme sa o čom baviť do budúcna, takže dajte tie odbery, subscribe, tieto veci, dajte nám pekné hodnotenia, recenzie na tento podcast, aby ho viacej ľudí videlo. A ja sa lúčim, ja som bol Jablko, so mnou to bol Gríši. Čau Gríši. Čaute. A keď už mať nejakú školu, či jak to, jak to, hovorím, prečo nie modernú, Preč to, ne, takú, to to trošku modernejšiu ako včera. <laughs> trošku modernejšiu a trošku anglickejšiu. Čaute. Čaute.